Vítajte pri sledovaní relácie TV Šport. Dnes budeme na suchu, na ľade aj vo vode. Bazény Gaudeamus na Mokrohajskej ulici môžu využívať nielen študenti a široká verejnosť, ale svoj priestor tu majú aj tréningy plutvového plávania. Ak vás už nebaví klasické plávanie, možno vás zaujme práve to plutvové. V Bratislave má už dlhú tradíciu. V Bratislave funguje možnosť plutvového plávania zhruba od roku 1960. Začali vlastne potapači, si urobili takú odnož, že chceli súťažiť, tak od toho roku 1960 začali v Bratislave sa venovať trošku aktívnejšie tomu plávaniu s plutvami. Plutvové plávanie nie je žiadna víkendová oddychovka, pravidelne sa v ňom usporadujú súťaže v rôznych vekových kategóriách. Najmladšie deti sú 6-ročné. Existuje aj vlastne dospelácka kategória po tej 18-ke? To je vlastne najstaršia kategória, kategória A, tam vlastne plávu dospelí od 18 rokov, pokiaľ ich to baví a majú záujem sa tomu ešte venovať. Aby človek mohol ísť na súťaž, musí poriadne trénovať. Koľko trvá jeden takýto tréning a vlastne z čoho pozostáva? Hodinu a pol trvá tréning, vlastne pozostáva z rozplávania a potom z hlavnej časti, kde sa venujeme podľa určitého obdobia, čo potrebujeme, tak to trénujeme. Teraz v zimnom období sa trénuje čo? Najskôr objemy, aby sme mali z čoho čerpať celý rok. Dlhé trate a naplávať čo najviac. Ak ste zdraví, máte radi vodu a rýchle plávanie, tento šport je pre vás ako stvorený. Odporúčil by som to každému, kto má vzťah k vode, baví ho plávať, potápať sa, tráviť čas voľný vo vode, pokiaľ je zdravý, a neodporúčal by som, pokiaľ majú nejaké zdravotné problémy, či už so srdcom, s dýchaním, s chrbticou. A čo máš na tomto plávaní najradšej? Najradšej možno ten kolektív a to, že sme takí, keď napríklad štafety, tak sme taký zohraný tím a vieme, čo môžeme od seba očakávať. Ako dlho už sa tomu venuješ? Asi rok. Máš za sebou už aj nejaké súťažné úspechy? No ešte nie, ale už sa snažím, aby som bola aspoň tretia. Tak ja som chodil na klasické plávanie a vlastne k tomuto som sa dostal náhodou a celkom sa mi to zapáčilo, takže v pohode.